Hokejový Poprad už vychoval viacero kvalitných hráčov, ktorí vo svete našli uplatnenie. Aj v tejto sezóne dostávajú v extralíge príležitosť ukázať sa niektorí ďalší. Medzi nimi je najviac na očiach iba 17-ročný Filip Mešár, ktorého sledujú skauti z celého sveta a ktorého mnohí odborníci vidia v najbližšom drafte veľmi vysoko. Ako sa mu darí naplňať ciele? Na to dá odpoveď on sám. Do vlaňajšej sezóny seniorskej extraligy naskočil vtedy ešte iba 16-ročný Filip Mešár s odhodlaním ukázať svoje kvality. Poctivý hokejista vtedy svoju snahu vyšperkoval účasťou na juniorských majstrovstvách sveta. Odvtedy je na očiach odbornej verejnosti a je považovaný za jeden z najväčších talentov slovenského hokeja. Snažil som sa udržať v tíme, hrať čo najlepšie ako viem a som rád, že sa mi to podarilo a teraz už mám vlastne také ciele, že by trošku aj líder v tom tíme. Pretože už to je ten draftový rok a chcem byť draftovaný čo najvyššie, takže už si dávam tie ciele oveľa vyššie a dúfam, že sa mi to podarí. Poctivo na sebe pracuje a po tréningoch si pridáva aj čosi navyše. Vie, že v draftovom roku vzbudil záujem skautov. Je to jedno, na ktorý zápas prídu, stále musím si hrať svoju hru, hrať naplno a aby som sa im ukázal čo najlepšom svete. Vo svojej hre dbá aj na detaily, ktoré môžu byť pri seba prezentácii rozhodujúce. Rozhodol sa rozvíjať svoj talent v Poprade a neľutuje. Zatiaľ si myslím, že sme sa dobre rozhodli, lebo zatiaľ to ide podľa plánov aj tak a dúfam, že to pôjde takto aj naďalej a mne vlastne aj s agentom som rozprával aj s trénermi tu, takže všetci si myslia, že pre môj rozvoj je najlepšie ostať tu a hrať tú mužskú ligu. V rozvoji mu pomáhajú starší a skúsenejší spoluhráči. Najmä Dávid Skokan si ho ako jeho druhý otec zobral pod svoje krídla. Vidí v ňom veľký potenciál. Filip je pracovitý chlapec, veľmi skromný, dá si povedať a má tú kariéru pred sebou, robí na tom, takže my sme tu na to, aby sme mu pomohli a verím, že ten splnený sen, ktorý sníva, že sa mu aj podarí. Filip priznal, že Dávid je pre neho skutočnou inšpiráciou. Také veci, ktoré on na ľade nad čím rozmýšľa, tak to by ma nikdy nenapadlo vlastne. Napríklad ako stoja hráči na buli, on si pozrie, alebo v presilovke sa nezamerá na svoj výkon v presilovke, ale ako stoja superoví hráči a to ma vlastne tak zarazilo, že je to veľmi skúsený hráč a keď vlastne takto zapája tú svoju hlavu, tak je potom taký hráč, aký je. Všetci skúsenejší kamzíci však mladším spoluhráčom radi pomôžu. Máme ich dosť veľa v Poprade, veľmi šikovných, či je to Alex Šotek, či je to Valigura, Jevoš, Ziviak, takže teraz Vačku na Halka. Takže snažím sa po tréningu aj so staršími chlapcami mu ukázať niečo, poradiť a keď si ten chlapec aspoň niečo zoberie z toho, tak budem veľmi rád. Filip Mešár sa nikam neponáhľa, ostáva nohami pevne na zemi a krok po kroku rozvíja svoj talent. Nie len on, ale všetci mladíci majú v Poprade na to vytvorené výborné podmienky. Klub razí túto filozofiu už roky. Poprad vždy vychoval dosť veľa odchovancov, aj ten káder bol vždy z drvej väčšiny tvorený odchovancami. Stále na tom nejak pracujeme a snažíme sa produkovať dostatok kvalitných, dobrých hráčov. Hráča, akým je Filip Mešár, je však ťažké na Slovensku udržať. Filipa v podstate riešime už 2 roky, keď to mám tak povedať. Riešili sme, akého agenta bude mať a nastavovali sme ten proces jeho rastu. My máme úzkú spoluprácu s agentom, s rodinou, s chlapcom a debatujeme, rozoberáme kopec možností, čo by bolo pre chlapca to najlepšie. Aj keď sú niektorí ďalší potenciálni mladíci rozlezení v iných kluboch či projektoch, kamzíci sa o nich naďalej starajú a plány sú pripravené dopredu. Aj takto klub dokazuje, že s mládežou pracuje vzorovo. Filip Mešár je motiváciou pre všetkých svojich rovesníkov, ktorí vidia, že aj z domácich podmienok môžu raziť cestu do veľkého hokeja.